vedenie univerzity, vážení hostia, ctené dámy, vážení páni. V krátkom čase sa opäť stretávame na významnej udalosti v histórii našej spoločnosti Vysokoškolského poľnohospodárskeho podniku Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre spoločnosti s ručením obmedzených Kolinár. Pred týždňom sme mnohí sa stretli, keď sme otvárali prvý dávkovací automat na surové kravské mlieko na území mesta Nitry. Dnes slávnostne otvárame rekonštruovanú výrobnú bázu nášho produktu, rekonštruovanú farmu Dojnic Oplonice. Možno by to malo byť naopak, ale život ukázal, že sme museli postupovať týmto smerom. Tento projekt sme realizovali z programu rozvoja vidieka z plánovacieho obdobia rokov 2007 až 2013 s tým, že oprávnené náklady na projekt celkové predstavovali zhruba 1 800 000 eur a stavbou, ktorú dnes kolaudujeme, objem finančných prostriedkov bol vo výške 990 000 eur. Čo sa týka základných údajov stavby, doba výstavby predstavovala dĺžku 9 mesiacov s tým, že začali sme 15. februára tohoto roku a ukončili sme stavbu 15.11. Kolaudácia stavby prebehla 20.11. a v najbližších dňoch, respektíve týždňoch, očakávame, že obdržíme kolaudačné rozhodnutie. Moje milé dvore, stoja dva bráne kone, nikto na nich šeja, nikto na nich nehorie. Orál na nich, ten prekrásny Janíček, čo preorál, moje milé chodníček. Pristúpime k tomu parieka, nie? Ak to dáme diateľov. Tak. To bude tvoje a my si rozdielime. Ďakujem. Parieka, srdečne blahoželám. Gratulujem a nech vám to vyjde, nech sa vám veľmi rýchlo vrátia z investície. Rozhodovanie bolo veľmi náročné a urobili sa rôzne analýzy, že či ísť do tohto projektu, o ktorom sme si samozrejme sľubovali veľmi veľa pre modernizáciu a hlavne to, aby sa naši študenti mali čo učiť a oboznámiť sa s najmodernejšími technológiami. Takže nakoniec sme sa rozhodli vysokoškolským poľnohospodárskym podnikom, takže ideme do tohto projektu a už aj vzhľadom k tomu, že tie štrukturálne fondy by bolo škoda, teda, že nevyužiť, ak tie peniaze sú a nebude ich veľa, takže ako vidieť aj z tohto otvorenia, z tejto prehliadky je vidieť, že to rozhodnutie bolo správne. Myslím, že táto farma je úplne vzorová, sú tu použité najmodernejšie prvky tohto druhu a študenti, hovorím, majú sa na čo pozrieť a odniesť si do praxe skutočne tie najnovšie tie výdobytky, by som povedal, výskumu a vedy.